je čoraz menej ľudí. Voľných miest je pritom toľko, že by ich neobsadili ani všetci nezamestnaní naraz. Nízka nezamestnanosť umožňuje pracujúcim klásť si podmienky. Najviac ich zaujímajú platy. Kombinácia nízkej nezamestnanosti a vysokej inflácie vyhnala nahor požiadavky Slovákov v zamestnaní. Možno nejaké lepšie podmienky, ale určite najviac asi v dnešnej dobe plat. Určite rozhodujúci bol plat. Nič iné, len plat. Peniaze sú určite najdôležitejšie. Dominuje na trhu práci asi 5 najčastejších dôvodov, prečo súčasní zamestnanci menia prácu. A tým prvým najdôležitejším, alebo kde najväčšie percento zamestnancov uviedlo, prečo sú ochotní zmeniť prácu, sú hlavne mzdové podmienky a výška mzdy. Až pre 7 z 10 ľudí, ktorí nedávno zmenili alebo práve menia zamestnávateľa, bol spúšťačom plat. Druhým najčastejším dôvodom je nevyhovujúce správanie sa a vzťahy na pracovisku, či už vo forme kolegov alebo vo forme nadriadeného. Popri plate až 60% ľudí meniacich prácu označilo za príčinu svojho rozhodnutia pokazené pracovné vzťahy. Tretím, štvrtým a piatým dôvodom pre zmenu miesta sú finančné problémy zamestnávateľa, žiadna spätná väzba od šéfa a chýbajúca možnosť kariérneho rastu, čiže povýšenia. Robím gastre, takže tú prácu meniť skoro pravidelne, takže gastre to je také, že nie sú ľudia teraz po tej pandémii. Gastro, čiže sektor hotelov a reštaurácií je skutočne zamestnancami najviac skúšaným odvetvím. Neustále výpovede a zháňanie nových ľudí, tam ale na druhej strane urýchlili zvyšovanie platov. Priemerná mzda v hoteloch a reštauráciách za uplynulé 2 roky stúpla o 20%. Veronika Krempaská a Tomáš Velecký, televízia Markíza.